Všetky tie názvy, ktoré ti dali, z môjho obzoru jasnosť mi brali. Jasnosť brali. Keď vzdávam sa všetkých tvojich mien, vidím ťa lepšie, stráca sa tieň. Vzdávam sa mien, stráca sa tieň. Po svojom vnútri šťastím kričím. Si bez mena, si ničím, si bez mena, si ničím, si ničím, ničím. Všetko či nič, nevidím rozdiel. Si absolútny celok aj jeho podiel. Absolútny celok, podiel, aj podiel. Si ďaleko viac, ako sa dá chápať. Môžem to nepoznané prijať, alebo tápať, No ty nie si len v prijatí, ale aj vo vzdore. Tak asi ani to vzdorovanie nebude choré, asi nebude choré. A možno choré nie je zlé, a možno zlé a dobré nie sú dve. Možno nie sú dve. Ty nepoznáš podmienky a nedelíš. Ty nezakazuješ, ty nevelíš. Pritom si všetkým aj podmienkami, aj delením, všetkým aj zákazmi, aj velením. Si všetkým, všade, ničím a všetkým. Si všade v plači aj v smiechu. Si súčasťou dobra aj hriechu. Si tiež panel a betón, nie len les. Si život s láskou a aj bez. Si všade. Si všetko vzťah, muž aj žena. Ty si stálosť, ty si zmena. Si jednota, v ktorej nie je rozdielov. Ty si celok aj súhra všetkých dielov. Všetko, si všetko. Si ten, čo dal mi ten najkrajší z darov. Najkrajší z darov. Oslobodenie od definícií a tvarov, od klamných polopravd a obmedzení slov. Ukázal si mi, že život je len našou spoločnou hrou. Našou hrou. A poše Bože, nezáleží, akou cestou idem, lebo ty si všetko, aj tak tebe prídem. Si všetko, aj tak tebe prídem. Aj tak tebe prídem.